Čaute, ja vás vítam u štvrtého partu Let's Play Multiplayer. Som tu zase s mojím kamarátom Igorom. Čaute. A jak sme slubovali už v minulom parte, že pôjdeme do dungeonu a nešli sme, tak ideme teraz. Takže môžeme ísť. Takže ty vieš, kde je ten dungeon? Hej. Prvýkrát nasledujem Igora. Vždycky nasledoval len on mňa. To je toto? Som zvykol. Len tam ne, z Ja tejto strany viem, nechod z tejto ja strany. viem. To som už videl miliónkrát. Fuck, to. Vraví. Počkaj, čo je tu? Aha. Debil. Ty by... Nesaď ma, debil. Nesaď ty. No ja by potom len zaujímalo, že ako dostaneme hore tým udrva. No nevadí. Chod do tej šikmej uličky takto. Fuck, Kam to ideš creeper. dole? To creeper. Tak dole. Vypadni. Tak. Nič nerozdrubal. Kde si? Hore ešte. Tu máme koál. Podstatná vec. Tu sú zombici, poď mi helpnúť. Kde? Tu je striebro aj zombici. Tu. No, poď. Ako to vyštveraj sa, lebo ja som tu spravil schodíky, lenže ty si ma nechcel počúvnuť po schodíkoch. Noč, máš lampaše? Zbieraj aj striebro. Fuck. Kokos. Debilný zombíš. Skap. Dobre? Je tu pavúčik? Není. What the fuck, pozri sa tam dole. No, potom radšej. Dal by som flint nájsť. Aspoň troška. Prvý. Potom si chcem spraviť šipy. Ja by som rád urobil ľudicu. Kde to potom? Fuck. Oh. To ani dungeon, ani ty, to je nejaká priehubnina. Poď, vrať. Ideš? Poď sem. To rozsvietím. To není nič, ty kokos, tam sa bojím, tak mu radšej zoberme tento koál, čo je nad nami. Len počujem pavúkov. Ja ne. To sú zombici. Počkaj. Kam tam dole ideš? V pohode. Tebe šajbe? Díky. No čak dajte, ja som došiel. Hej. Nevadí, som ten koál. Koľko máš koálu? 10 ty. 18. Potom po takto. Pôjdeš takto. Takto hovoríš už asi 300 krát. He? Že takto hovoríš už 300 krát. Toto slovo, takto. A už sme hore. Musíme nájsť iný dungeon, či už ideme domov? Máš iný dáč, my sme nič nenašli. Zabijeme radšej najprv týchto bastardov. Tým máme čo žrať. Fuck, debil. Sorry. More. Sorry. Sekla mi myška. Poznáme tvoju myšku. Ale nezautoč na tých vlkov, prosím ťa, hej. Tí ťa zase začnú zabíjať. Mňa nikto nezabíja. Oh fuck. Jo, to je dobré. Kde si? Tam, kde ty ne. Tam. Tam si, laker. Koľko stojí tých kráv? 1 500 000. Nevadí, aspoň budem mať žrádlo.
Tak poď na nich, ne, a nehraj sa tá s tekvičkami. Ježiš, dobre, ty sa ukludni. Potom, aby sme vedeli, kde máme dom. Tak jen tam. Cez vodu. Poď. Koľko máš stejkov? 17. Tak ešte poď zabíjať. Kokos. No vôbec ich tu není málo. Dobré miesto sme si našli. Ja mám 23. Ja 25. No. By ti nejaký ten dungeon by tu fakt mohol byť. Lebo potrebujem iron. To je nejaká... Koľko máš ironu? Tu je dungeon. Tu. Oh, fuck, jo. Kde Pozor, si? tu nedrbni. No, ak ideš tam kam ja. Kde si? No to je jedno. Kop tam, kde, čo si našiel ty, ako pento, čo som našiel ja. Ja som pri tebe. Aha. Počkaj, tu je ešte koál, zoberiem. Do zásoby. Kokos. Oh, fuck, tu je ďalší. Tu ďalší. Dobre, už tu nič nevidím. What the fuck, ja som dole. Neviem, či tam som hodil na nejaké irony, lebo som ich nemohol zobrať. Kde si ty? Hore ešte. Ja za chvíľu dojdem na tebu. Kde si hore? Tu si. Tu niečo. Není. Poďme dole. Pozrieme na ní. Tiež nič. No, tu je ale koál. Zober ten koál. Dva koalu. What the fuck, čak ho dáš? Hej. Fuck, no tak troška neskoro. Nevadí. Trošku pekne rozbombardoval. Bacha, zombík ti tam ide. Ale dobre. Liberant, konečne mŕtvý. Jen tu ďalší. Hej. Boha. Zabij ho, prosím ťa. Kde si? Za tebou. Koal. Zober do zásob, aby sme potom nenaháňali. Jasné, jasné. Hoci hovno vidím. What the fuck, ma skoro myklo. Koľko máš toho na koalu? Čakaj, ešte som nedorobil. Teraz mám 30, ty? Ja mám 47. Koľko máš striebra? 12. Tu je ďalší zomba. Poď zomba, poď. Je, to je rovno na východ. Zvedavý, kam sa dostaneme. Na kravičky. To je to, čo som myslel ja. Tento vchod. A dom máme tam niekde. Tam je ďalšia krava. Nejdeme už domov? No, poďme radšej. Fakt. Ty si tam grúchol. Šikovný. Teraz na ktorú stranu máme ten dom? Sem. Kde? Jaj. Si istý? Áno. Ale už aj ja som. Koľko máš striebra? 12. Nič iné som nenabral ešte. Kde si? V ďalšom parte by sme asi spravili si izby, alebo by sme ešte išli do toho dungeonu, neviem. Však to až potom. Počúvaj, vyrobme ešte jednu pec, lebo tá jedna je málo. Dobre, počkaj. Nebudem míňať kola, lebo vieš čo, sere na to, budem ho míňať. Dobre, tak ja
ja by som sa s týmto partom s vami rozlúčil. Nej bude ďalší, takže nebojte sa. Takže čaute. Čaute.